Nie, ide Michal. Jeho manželka je tiež herečka? Manželka, niekoho si mal na mysli? A čo tie do toho? Nie je herečka. On tu už bol. Mišo, on tu už bol. Co myslíš? Čo má manželku herečku? Nie, ja som myslel Duro Loy. Takže opýtam sa, je tento herec, dajme tomu, aj môj kolega, poznáme sa z nejakej aktivity spoločnej? Asi niečo. Nerobili sme spolu niečo? Vraj veľmi dávno. Áno, a spolupracovali sme na nejakom predstavení asi však? A veľmi dávno. A bolo to predstavenie, divadlo? Bolo to predstavenie, divadlo, hej. A bolo to v Nitre? Bolo to, nie. To máme koľka ten ja, je, dávno, prosím ťa. No už len Milan a Marcel. Výborne, super. No. Milan, ďakujeme! Chlapci, však sme za to, no, preto som tu. No. Počúvajte, poznáme sa ani osobne. Poznáme sa osobne. Poznáte sa veľmi osobne. Poznáte sa osobne. Čiže poznáme sa. Jasné, no. ako herecký kolegovia sa poznáte, evidujete sa, vnímate sa a to stretli je. Ste ale sa. Ale nerobili sme spolu. No, stretli ste sa povedané. A nerobili ste spolu. No. Poď ďalej. A takto, žije na Slovensku? Žije na Slovensku, áno. Hrá aj v českých divadlách? Aj v českých divadlách. Dobre, ale v češtine hrá? Áno, v češtine. A kto to je? Takých veľa nie je. No Maroš Kramar, nie? No ale Maroš Kramar má už trošku viac ako 50. Ako Magda. No veď dobré, mohlo, že medzi Tegou a Magdou. Že ako... Marcel, myslím, že tvoje birmovné meno... Keby sme to tak nejako schematicky zraďovali, má zmysel pre komické herectvo? Má zmysel, ale možno trošku poradím... Určite to vie zahrať, aha. Ale a to je jedna z otázok, prečo sa ho budem pýtať, že ho obsadzujú skôr do tých opač. Do tých tragických. Je taký jeden herec, ktorý hral aj Dubčeka. Hral Dubčeka? Dubčeka nehral. Ale Marcel? Nebojme sa povedať, že nám Milan priniesol šťastie. Počkaj, Michalovi to stále nedá. Ale ja som taký šťastný. Počúvaj, že či aj študoval v Čechách možno. Aj študoval v Čechách? Študoval v Čechách. No, aj je muzikant? Je. Že... Fú, a že teraz, by na poslednú chvíľu... Teraz, počkaj, je, pýta teraz sa Marcel. Veľa športoval, teraz má, že urobené telo. Pýta úplne, sa Marcel, že... pýta sa Marcel. Opýtaj má strašne športované urobené telo. Je, že veľmi vyšportovaný boli tento postave, chlap. Kto je strašne urobené telo? Čo, Janko Jackuliak? Nie, hej. To by bol môj spolužiak. Je to Marianov spolužiak? Áno. A tak potom nemám nič spoločné s ním, fakt. Má takú obľúbenú historku o svojom spoluhráčovi z kapely, ktorý trošku má Tourettov syndrom? Mhm. Áno? Má. A už sa chytajú, pozri sa, už. Áno, viem, však, ale my sa poznáme veľmi dobre, veď sme... Tak si ešte posledme v tej tme. A poznám sa ja s jeho manželkou? To ma vôbec nezaujíma. Ale jeho manželku, ešte to tu áno. Priznávaj. Pracovne more. No Marcel, daj ide to. Mi to, ide mi to. Janko, tak vítaj Jaliac Kuliak u nás. Môžeme dole? Môžem, ja neuveríš, ako som sa tešil na to, že to neuhádnete, lebo ja takýchto inkogník veľa nebýva. Lebo naozaj to nie je bolo to na málo. Chápem. Teším vás, chlapci, ahojte. Ahoj, ahoj.